What's up, Big Dogs? Ako inak by som začínal toto video ako prechádzkou. Samozrejme, tá nesmie chýbať, keďže nerobíme kardio, ale tie kroky tam stále chcem mať už len skrz trávenie a skrz to, že keď sa hýbem a robím niečo, tak tá únava není taká. Ale teda nepociťujem to až tak, lebo keď ležím na posteli, tak som jak z betónu a nechce sa mi nič. Máme 9 dní do súťaže. Dnes je veľmi, veľmi special deň, na ktorý sa od rána aj od včera, aj predtým vlastne pripravujem mentálne, fyzicky všelijak, lebo máme posledný leg day pred súťažou. Normálne tomu nemôžem uveriť, že posledný leg day. Strašne rýchlo prešlo tý kokos tých 16 týždňov. Ďakujem vám všetkým, čo ste sledovali túto cestu, ktorá ešte není u konca, ale blížime sa veľmi rýchlo. Dnes hodím vám sem asi aj nejaké fotky alebo možno video. Dnes najnižšia váha zase. Včera sme mali normálne base plan, čiže žiadny refit, nič. Dneska takisto base plan, takže očakávam zajtra zase nižšiu váhu ešte. Neviem, kam až pôjdeme, ale budeme na kosť. Dúfam. Poviem vám pocity všetky, hej. Nebudeme si klamať. Nikdy som sa takto necítil. Je to dosť hardcore. Samozrejme, treba posúvať tie hranice, limity. O tom to je. O tom je to rozvíjanie celkovo psychické, charakteru celkovo toho športu. Je to náročné. Samozrejme fyzicky, ale chce to psychiku železnú a chce to ozaj človeka, ktorý to naozaj chce a není to len tak, že odskočím si na súťaž a chcem byť profík. No, takže prechádzka ranná, nejakých 20-30 minút. Nejdem ani do obchodu, lebo už tam ani nemám ísť prečo, keďže vlastne od dnes všetky sladidlá dávam preč. Tak som sa rozhodol. Čiže Monstrík, ani Kolizero, ani nič podobné. Už to teraz do súťaže nebudú. Samozrejme také veci, čo si dávam vlastne celú dobu, kašu, ktorá má nejaké sladidla, elektrolyty, čo si dávam do vody, dajme tomu aj v pretréningovke, čo sladidla, tak to tam nechám. Ale také tie navyše, to tie zero veci a to dáme preč. Pre istotu. Nemusí to zadržať vodu, každý to má inak, podľa mňa, ale prečo riskovať, nie? Ideme dnes do soláru, teším sa, tam sa mi cvičia nohy perfektne. Idem to dneska dobúchať z barby. Je to, jak to povedať, extrémne mi ten človek pomáha tejto príprave, tejto diete. Či už pri tréningoch, alebo mentálne, alebo vo všetkých smeroch. Je to sebecký šport, ale všetko sa točí okolo vás, hej. Čiže vy musíte jesť, vy musíte tam byť, tedy trénovať, hento ísť kúpiť. Je proste načasované veci, všetko sa točí okolo vás. Ale potrebujete osobu, ktorá vám pomáha a ktorá vás usmerňuje. A ona je taký môj manažér a všetko mi vybavuje a my si to vážim a dúfam, že to vie. Takže posledné nohy samozrejme s kým iným než s ňou. Takisto aj ostatné tréningy, všetko s ňou dobojujem. Máme potom naplánovanú spolu aj dovolenku. Pojeme do Dubaja, už to máme všetko vybavené, takže budete čakajte vlogy aj odtiaľ potom. A super odozvy inak na tieto videá, za čo som veľmi rád. Vážim si to a riešim už aj tie trička, ktoré som spomínal v predošlom videu nejakom.
Takže o tom info, keď bude, keď budem viac vedieť. Čo vás povedať, no? Neviem. Teším sa, ale mám aj zmiešané pocity. Je to také divné, no. Tí, čo súťažíte, viete, že takto v závere máte dosť taký myšung v hlave. Ale to je asi súčasť toho. A ostriham ešte kamaráta doma, lebo mám čas, dohodli sme sa. Takže dojdem si domov. Ešte sa prejdem tuto okolo, kde bývam. Hovorím nejakých 20 minút, 25 minút. Ostriham ho. A papán sa, to si ukážeme. A pojdeme cvičiť potom. No zase daily vlogy pokračujú. A aspoň mám čo robiť, nenudím sa, to nič. Vidíme sa ďalej, keď budem schopný, alebo keď budem zase niečo moc povedať, jo? Takže som späť doma, po prechádzke, už mám aj ostrihané a užívam si svoje, teda idem si užiť svoje pretréningové jedlo. Keďže máme base plan, tak tam máme 80 rýžovej, 60 proteín, a nemal som jablko, takže som ho nahradil v takých istých sacharidoch za banán. Máme tam škoricu, sol a za pol hoďku pojeme cvičiť. Ešte si dochystám nejaké veci, jedlo po tréningové mám. Pojeme na to last leg day. Teším sa. Vidíme sa. Dobrú chuť. Naladený som dobre. Budeme dávať dneska menej setov, minule som to prepalil. Intenzita bude stále rovnaká, váhy rovnaké, budeme sa snažiť. Ale drepy bude o jeden set menej, rumuny bude o jeden set menej. Výpady budú len také, že dostlačať zadok a zadné stehna, nebudem ich hrotiť ťažko a predkopy zákopy necháme normálne 2 sety. Ty si ready tiež, hej? Hej. Som? Naladená, áno? Určite áno. System of down. No, to znie, ale... To znie, že? Aj vadí. Na začiatku inak vlogu. Som bol na prechádzke, som hovoril, že jak mi pomáhaš. Fakt? Mm-hmm. Ty si taký zlatý, Oli, ale robím to veľmi rada. Tak to som aj ja rád. Som hovoril, že je to sebecké toto, tento šport, ale musíš mať aj tak nejakého človeka pri sebe. Jasné. Nejaký tím. Ty si tím. My sme tím. My sme tím. Ale tak, že treba mať podporu, lebo keby to vám sám dáva toto, tak by ma jeblo asi. Hej no. Ale... Je to náročné. O tom to je. Je, ale veľmi rada. Dokonca ma to baví. Ale. S tebou, takto. No inak, ona vôbec necvičovala celú dobu. No. V podstate tie kokoste roky. A párkrát si bola, ale, ale to také, bolo že také, čo budem, že ide so mnou. Nebavilo ťa to? No popravde, ale potom ťa to chytilo nejako, ano. Lebo si začala vidieť zmeny, nejako si sa tak akože ona začala nemala chodiť. Nemala som čo hlavne, lebo však ja som tancovala, nie? Hej. A tak, a potom nejak to upadlo, potom som nemala, že čo, a potom, že však budem s tebou chodievať, a potom ma to chytilo dosť, no. A to baví, takže tak, už teraz, si, že no. Ty som necvičila zase. Však už to je koľko, neviem, 2 roky tu je cca. No, hej. Fajn, no. Takže to je super. Super. Všetko stráva, všetko stráva je. Naučila sa, jak to treba to počítať, čo jak funguje, že? Hej, no. Zápisník je. To musí byť. Ja to vždycky odporúčam ľuďom, akože nemusí si to ty kokos spísať za úplne všetko, ale tie prvé 3-4 cviky, keď na tom človek progresuje a vidí, že či to je na ňo veľa, alebo či dokáže progresovať a keď progresuje, tak proste to pôjde, no. Kalorický surplus,
progresovať na váhach, dodržovať techniku a prepojiť mysel so svalom, to je jednoduché. A spať. A máš svaly. Easy business. No nič, poďme to rozbiť, lebo... Poďme na to. Lebo je čas! Takže prvý cvik. Zákopy v sede. Pojeme 2 sety, jak som hovoril. Rozcvičky dáme 4. Len aby sme si boli istí.
Máme to za sebou. Ďakujem ti veľmi pekne. Som zbotený moc, sorry. A videli ste aj nejaký posing. Toľko je hnusné, sorry, nekúkajte sa na to. Aj za druhé. A nič, no, nachystal som si vlastne aj walk. Nachystal hudbu mám. To uvidíte až na súťaži, alebo teda potom. To ešte ani ona nevie, ako mám hudbu, nič, to nikomu som neukázal, ani neukážem. No a nič, tréning akože fajn, podľa mňa. Sila sa celkom držala. Škoda toho, že sme vymenili tie drepy, heky, ale tak stáva sa. No a nič, som rád, že sme sa trošku zdržali, lebo teraz budem mať spojené jedlá dokopy. No nie spojené, ale bližšie sa k sebe. Takže tak, no, ideme sa prezvieť a ideme, hej, koľko je? Po štvrtej, ty kokos, o po štvrtej tretie jedlo zo siedmých. Alebo teda ešte neskôr, no. Mega. No a nič. Zatiaľ. Majte sa. Prvá časť podtréningového jedla. 150 kuracie, nejaký špenát a šalát. Máme 50 gramov zeleniny. Máme tu magnésku a švagandu. A potom druhá časť. Tu je kašička. Tam je 80 gramov. A nejaká solo škorica. Nič, no. Bieda. Hej, jem to s detskou lyžičkou, lebo je malá a jem to tak dlhšie a neviem. Dieta proste, no.